Neude im ani jedna časť. Hovorím o rodičoch exotickej herečky s vietnamskými koreňmi Romane Dang Van. Príbeh Danici v seriáli Nový život si dokonca otec s mamou nakrúcajú na mobil. Pomoc! Zavolajte políciu! Normálne, prečo kričíš? My ťa chceme chrániť! No, stačilo si, stačilo! Sympatická, predovšetkým muzikálová speváčka je v seriáli Nový život najlepšou priateľkou Leji, ktorú poznáme ako hlavnú hrdinku. A viete, čo je super? Obe budú zrejme dlho mladé, pretože majú reálne podstatne viac rokov, ako je ich seriálový vek. Sme akože so Simonkou rovnako staré a hráme tam 16-ročné, takže máme 28. Tak čo, pozrieš si svoje herecké výkony aj v telke? Som tam pozerám a samozrejme, že nemám tak veľa času na to, že by som to pozerala každý deň, ale samozrejme moje rodičia, tí ma úplne, že sledujú a posielajú mi videá, že aha, tu si, tak si pozriem tie svoje obrazy. A viete, ako to býva? Rodičia zvyknú aj skritizovať. U Romany je to však iné. Som ich dcera, takže som najlepšia herečka pre nich, najlepšia speváčka, najlepší človek. Jediný, kto sa údajne odváži povedať niečo negatívne na Romanine výkony v seriáli, je jej dlhoročný priateľ Braňo. Asi by sme ti mali poďakovať za to, že si nás bráňa. Hej, ty si vlastne fajn typ, Terek. Jo, ďakujem. A že toto trošku si mohla inak a toto tak, čiže on je skôr taký kritickejší ku mne, čo je super. Super? No, neviem, nemal by si dovoľovať. Braňo je profesionálny tanečník breakdance a Romana priznáva, že tiež sa ju snažil k tomu doviesť. Už som skúšala, no, ako je to dosť náročné. Musím povedať, že asi také, no pre mňa to už taký šport, no, že to je asi poviem také najťažšie jedno, no. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Spevácka hviezda Taylor Swift opäť krmi bulvár, lenže tentoraz to nie je jej chyba. Viac sa dozviete už o chvíľu.